Jo, čiže čaute ľudia, vítam vás u mojho prvého videa z Minecraftu. Čiže dneska si tu vidíte tam hru. No, na nej, no toto som postrelil ja. Ďakujem vám, som majster. Ja si tam budem dokončovať svoj baráček. Ček. Nice. Trošku som si predohral. No a teraz najprv si načažím mne nejaké toto tu drevo. Profi player, určite ste toto nevedeli, že sa toto dá. Nevedeli. Určite nie. Tak. Nice, drevičko. Nice. Tak, nice. Jo. Ešte by ste chceli ho vidieť, tak ja vám ho v rýchlosti takto tu ukážem. Tak, idem vám ho ukázať. Tak, idem tu tak hore. Ja sa ešte najem. Nice. Nebudem si to rozkraftovať. Nie, určite nie. Má úplne profesionálna cesta hore. Úplne profi player. Tak. Nice. Dvere fungujú. Tak to tu. Nice. To si tak povedám ľudia. Ale vyzerá určite ako nejakého profi buildera. Tak profi builder som ja. Ešte sa tu potom budem aj sťahovať. Nice. 1, 2. Ja to nemám. Aha. 3, 4, 5. Ježiši. 5. Nice. Uploadí túto hru, tak je ešte moja farmička, tu som vám neukázal. Už som tu mal doslova dosť. Semienko, vidíte ma? Hopa. Asi dám s dovolením ešte FPčku. Ja sa priznám, trošku mi to trvalo si tam dať. Toto. Podvíčku si ty pustilo? Trošku sa mi tam... Tak, vidíte ma, aký som krásny, som fešáčik určite. Mi sa tu doslova blbo hraje s tou FPčkou, pomoc. Plus, konečne. Nehovorte mi, že som genus, ale si za sebou zobral pár hliny.
Ne. Ale ty mi master plavec. Nice. Toto si jumping jump. Počkaj. Potrebujem nejaké sklo. Ja si to naťažím. Nejaký piesok. Nice. To bol na chvíľu Crane Obsidian, ale sa dalo. Hehe. Dajte mi odber, prosím, ja vám každý hľadu. To už by stačilo. Cheers. Ukážem vám aj moje ťažičko. Alebo ťahisko. Prečo som naskočil? Však tam bolo moje ťahisko. Čo to bolo za zvuk? Nice, to je moje ťažičko. No, jo, myslím si, že toto bude pre dnešný deň všetko. Dúfam, že sa vám tento diel páčil a dajte like a odberčte a čo? Už stačí. Povedala si to tá vec s Alickou trošku skoro, ale to nevadí. Tam si... Upraviť fotografiu. Ja som si neuvedomil. Ja to ešte natáčam. Čo som?